Zaľúbený Milan riskoval Terezino odmietnutie, keď sa prihlásil do nášho sociálneho experimentu. Svadba však vyšla lepšie, ako si sám mohol želať. A Tereza sa počas svadby do Milana zaľúbila. Mali sme peknú svadobnú noc. Asi tak by som to zhrnula. Bola romantická svadobná noc, veľmi. Ona si asi moc mluvit nechci. Bylo to super, dlouho jsme kecali a tak nějak to z nás s sobou spadlo. Keď ma Milan chytí, tak sa cítim úplne úžasne, no. Že je to také objatie poriadného chlapa.